Čaute všetci. Teraz si dáme také video, ktoré dám na YouTube a ukážem vám nejaké Pokémony a vy budete rozhodovať, či ich roztrihnem alebo neroztrihnem. No tak, tohto Odisha by som roztrhol za nejakých jeden like. Tohto Odisha by som roztrhol a potom tohto by som roztrhol za 10 lajkov. Potom tohto by som, tieto dve energitka by som roztrhol za 100 lajkov. Tohto by som roztrhol za 1000 lajkov a tohto za 5000 a toto najvzácnejšie energitko, čo mám, by som roztrhol za asi takých 10 000 lajkov. No tak, ešte tu mám taký mystery box zabalený a mám tam nejaké Pokémonky. Tak idem ho otvárať. Najprv tam je fólia. Potom tu je toto. Fólia hliníková. Alebo albal taký. Ten ešte roztrhám. Dobre. Tu máme tretiu vrstvu. To je papier na smrkanie. Potom máme štvrtú vrstvu, to je pečiaci papier na pečenie. Potom piatú vrstvu, to je, prvá vrstva bola tá fólia a štvrtá vrstva je tiež fólia. Potom piatá vrstva je alobal. Potom ideme ďalej a potom je znovu fólia. Potom je pečiaci papier. Potom papier na smrkanie. Potom je sáčik. Sáčik je potom. To z toho vyťahnem. A potom tu už máme takto, je vidno, už tu vidieť ten Pokémonkový tvar a toto je potom znovu alobal. A potom tu mám papier na pečenie a posledná fólia je toto. Znovu to bol papier na pečenie a posledná fólia je, posledná vrstva je fólia. Takáto. A idem vám ukázať tie Pokémonky. Túto by som roztrhol za 10 000. Túto za 11 000. Túto za 20 000. Túto za 15 000. Túto za 15 000 tiež. Túto za 13 000. Za 12 000. Za 17 000. Za 18 000 tohto Miriadona. Potom Alatriu za 30 000. A Zapdosa za 20 000. Túto Reshiram s Herkom, túto kartu by som roztrhol za takých 50 000. Túto Diance by som roztrhol za 25 000. Túto by som roztrhol za 40 000. A tento kód dám za
jeden za 0 lajkov. Ten potom uvidíte, ako roztrihávam všetky karty. No tak, už sme si ukázali nejaké tie karty, ale video sa už končí, no tak prajem vám dobrý deň a uvidíme sa na budúce. A na budúce spravím to videjko, ako roztrihávam tie karty. No tak, čaute. Ešte sa uvidíme niekedy, ale toto videjko uvidíte, ako roztrihávam úplne všetky karty, aj túto. Tak čaute.